Ahojte, moje meno je Daniela Totová a dnes sa porozprávame o whey proteíne od značky Protein Nutrition. Všeobecne proteín patrí medzi najpoužívanejšie suplementy medzi športovcami a preto môže byť pre mnohých náročné vybrať si práve ten správny proteín. Mňa tento proteín ohúril najmä svojím zložením. Skladá sa zo srvátkového proteínového koncentrátu, srvátkového proteínového izolátu, z EA esenciálnych aminokyselín a navyše je obohatený aj o glutamín. Ja proteín používam každý deň. Pridávam si ho či už do rýžovej kaše, do vločiek, do jogurtu, do tvarohu, alebo ho len tak samostatne vypijem. Pri tom pití proteínu by som sa pozastavila a rada by som vyzdvihla tomuto proteínu jeho chuť a zároveň aj konzistenciu, keďže ja som veľmi náročná pri tom pití proteínu a takisto si vyžadujem aj určitú konzistenciu v rýžovej kaši alebo v ovsenej kaši, tak veľmi ma teší, že práve tento proteín od tejto značky nevytvára žiadne hrudky a ani pri tom pití sa netvoria žiadne hrudky, čiže naozaj skvelá konzistencia a rozpustnosť. Tento proteín je dostupný až v 8 rôznych príchutiach. Ja mám konkrétne slaný karamel a bielu čokoládu s kúskami mrazom sušených jahôd. Tento je zároveň aj môj obľúbený proteín. Používam ho 2-krát do dňa. Jednu dávku, ktorá predstavuje 30 gramov, si dávam či už do kaše alebo do vločiek, alebo druhú dávku vypijem vlastne po silovom tréningu. Ďalším takým benefitom alebo takou vecou, ktorú by som rada vyzdvihla, je to, že v jednej dávke, teda v porcii v 30 gramoch, obsahuje až 24 gramov bielkovín, čo sa často u iných proteínov nevidí. No a dokonca táto jedna dávka má 119 kalórií, čiže je skvelý aj do diety, teda pri redukcii hmotnosti. Na ich stránke môžete nájsť aj takéto jednorázové dávky, ktoré majú 30 gramov. No a vlastne tieto dávky sú skvelé v tom, že si ich môžeme kdekoľvek zobrať so sebou alebo hodiť už len do tašky, vypiť si to po tréningu alebo zobrať so sebou do hôr, na túry, čiže naozaj super vec. Mrknite sa na to. No a to by bolo z mojej strany všetko. Prajem vám pekný zvyšok dňa. Majte sa.